Vedľa nej. Ja som tady prechádzam. Ale viete, že to je súkromný pozemok? A máte to tu oplotené, alebo co? Mám tu samé ploty. A kde, jaké? Tak máte díravé ploty. Čo mi ako táto vyháňate? A prečo? Čo si myslíte, že keď máte tam za nieco? Stoj! Aj, prečo, áno. Dobre, chytil. Poď! Zase s tým psom ma tady vyháňate, alebo čo? Áno, nemáte čo robiť. Ja to nemáte čo robiť! Čo? Čaj! Čo? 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 No je super. Pus! No je super, áno.
Jo, no. Tak sa to narobí.